Vyprávam sa s nimi po anglicky a Svizo ti dosvedčí, že moja angličtina je v pohode úplne. Ja keď sa bavím s ľuďmi, ja svičnem, chápeš? Úplne. Lebo na letisku v Turecku som ja riešil proste všetko slovne a tak. Čo si zajebal? Áno? A keď som na Turecku riešil všetko s Turkami, tak čo? No však ja som riešil všetko, že kde máme ísť, čo máme robiť s letenkami. Ty? No. Aha. A čo to chceš povedať, že ty? A jako, co tam vyrodiš, kde sa podívať na tú tabuli, odkiaľ tam to jede? Však ale, ja som sa spýtal ho, že... Áno? Koho si sa ptal? Toho Turka. Jebe ty. Však tam, jak sme išli, že či máme robiť check-in alebo nie, tak ja som tam čakal... No ty si to měl udělat, ja som nemusel. Lebo ty si mal business klasu. A on mi povedal, že already check-in, že go to pass check. A ja že OK sir, let's go. Chápeš? No problém, angličtina na úrovni rodeného Američana, chápeš? Včera tu bola manažerka, ty kokos, tak som sypal úplne. Mali sme včera taký pretlak. Hovorím si Vizovi, je to na tebe, vyber si ktorú izbu chceš. Tak si vybral tú so sprchou a taká trošku väčšia. No a ja som si vybral tú druhú tým pádom, ale večer bola neskutočná zima. Ale že neskutočná zima bola večer. A hovorím si, že OK, že máme v každej izbe klimu, tak hovorím, že idem si zatopiť. Tak som si tam najebal proste 30 stupňov, nech sa tu fajne proste zohreje tá izba. A Svizo si šiel tiež zatopiť, tak tam najebal 30 stupňov a z klímy mu šla normálne, že 15 stupňov mu šlo z tej klímy, alebo 13. Proste úplný ľad, počúvaj. On sa s tým tam jebal, ako kot, proste nemohol ísť ani do sprchy, lebo mal mrazničku v izbe. Normálne mal mrazničku v izbe a nevedel to ani vypnúť, proste rozjebať celé. Tak ti hovorím, že strašne pičoval včera. Už som to opravil a topí ti? Skúsim od začiatku úplne. Tak ráno som vstal, ešte to bolo... Ktorý to bol deň? V sobotu. V sobotu som vstal, ešte som ani nevedel, že či ideme, lebo Svizo riešil ten test, či mu pošlu. Dobre, napísal mi, že nakoniec sa ide. Tak som proste sa začal maximálne baliť všetko možné, jedno s druhým, proste do kufra, komp, okolo toho veci. Dostanem sa k tomu, že ak som prišiel ku vlaku, tam to začalo. Došiel som do vlaku, nikto tam nebol. V Košiciach som nastúpil, nikto tam nebol. Samozrejme, hľadám sedadlo, sadnem si, hovorím si, jeba, aký pekný vlak, je to proste pohodlné, je to luxusný vlak. A v tom to prišlo. Nastúpili dvaja cigoši, jak z Lunika 9, nie taký ten slušný, ale tí úplne tí vagoši, proste biele rúško, celé zajebané, normálne škulatý, rozjebaný, celý dotrhaný, nemal ani tášku, batožinu, nič. Hovorím, že on tu ide kradnúť alebo niečo, že vyhoďte ho preč. Aj s manželkou, samozrejme nevedel nič po slovensky. Prečo aj utekal po vlaku. Prišla tá, čo kontroluje listky, vyťahol taký listok. A že dobre, že asi má listok, ty kokot, ale dúfam, že si nesadne aj ku mne niekde, bo tak. Vieš, že si sadol? Za mňa si sadli, obaja. Hovorím si, celý vlak je prázdny a oni si sadli za mňa. Počkaj, ešte hovorím si, jedna možnosť je, že vystúpia niekde v Poprade, že len proste dve hoďky tu budú, alebo tak, že prosím, nech vystúpia niekde v Poprade. Samozrejme, že proste to by bolo veľké šťastie. Vieš, že vystúpili? V Pardubiciach. Čiže vlastne hoďku do Prahy. Čiže to už bolo na konci. Celú cestu robili bordel ako kot. Tak celý čas som robil toto. Každých 10 minút, alebo koľko, som robil toto. A pozeral som sa non-stop na kufor, že či tam je. Že či ho nikto neujebal. Dobre. Tak cestujem. Prišiel zastávka, ja neviem, Ružomberok. Ďalších 5 cigošov nastúpili. Hovorím si, to nemyslíš vážne? Že hovorím si, ja nemám nič proti ním, ale že to čo to je? Že hovorím, že oni ma tu okradnú, že proste mňa proste rozpičia. A hovorím si, dobre, tak si zapnem aspoň film, že nech budem v strese. Siahol som si Justice League, to je, teda, čo to je? Hej, Justice League sa to volá, nie? Tak som si takto sadol, dal som si takto sluchadla. Pozeral som film a zrazu na celý vlak cez mobil pustili album Rytmusa. Proste celú cestu som počúval rapy od Rytmusa, od Separa, od Travisa Scotta alebo niečo. Celú cestu proste počúvali hudbu na telefóne a proste si tam rapovali po cigánsky alebo niečo.
Dobre, prežil som to, vystúpil som v Prahe, hlavne na nádraží Praha. A myslel som si, že to je také niečo aj naša stanica, že ten proste, však sa orientujem ľahko. Tak som vystúpil z vlaku a zavolal som si Uber, Karla. Karel sa volal. A ja hovorím, že však kým vidím zo stanice, tak už tam bude ten Uber. Klikol som Karla a Karel mi už volá. Hneď, ak som ho klikol, ona si snajpoval stanicu alebo niečo. Karel proste snajpoval stanicu a hneď, že už je tu, zavolal mi, hele pane, kde pak ste? Ja som tady. A ja, že ja sa ospravedlním, že som prvýkrát v Prahe, ako som si vymyslel, že ja proste neviem, kde mám výsť zo stanice. Takže som proste išiel najbližším východom, nejak som ho našiel, tý kokot, Karel mi tam nahádzal kufre a išiel som k Zolanovi. Zaľahol som spať, stával som asi o 5 hodín. Samozrejme, o 3 ráno som sa zobudil, od stresu úplne, neviem kvôli čomu som sa zobudil o 3 ráno. Som sa zobudil, že proste, že tý kokot, že ja nesím, ale neviem, čo som sa bál. Tak som od 3 asi nespal do tej 5. Išiel som na ďalší Uber. Ja hovorím, že tu batožina, no odviezol ma, počúvajte, odviezol ma do Prahy, na letisko. Zastavili sme tam, ja hovorím, že naschle, on vystúpil z auta, otvoril toto, vybral mi kufre, zobral jeden kufor a začal utekať. Ten malý. A ja hovorím, že kde ide? Čo robí? A ja, že zobral som ten veľký kufor a išiel som za ním, že pane, ja vám pomôžem. A začal utekať s ním proste na letisko. A ja hovorím, však ja neviem, aký mám lístok, kde mám ísť. Tak proste som išiel za ním jak kokot. On, jaký vy máte lístek? Ja hovorím, že Turkish Airlines. To byť tady. A utekal tam proste s tým kufrom, ty kokot. Hovorím, že či ti jebe. Ja hovorím, že díky moc, ale že nemuseli ste. On, že potom si išiel kúpiť nejakú kávu na letisko alebo niečo také. No a išli sme, zrobili sme letenky, pičoviny, pečiatky a tak ďalej. Tak som bol na tom check-ine, kde sa ma pýta proste o batožine a tak. A že, co máte v kufru? A ja, že... Ona, že máte na mňa nejaký počítač? A ja, že... No mám. A on, že jakej? Ja hovorím, že... Ten veľkej, ten tú bedňu veľkú. Ona... Jo, tak to je v pořádku. Že kdyby ste tam měl notebook, tak to je problém, protože to má baterku. A že OK, že super. Všetko sme vybavili a už ideme preč s tými letenkami, už ideme už do gateu. A Svizo mi hovorí, že ja som jej typí, čo zabudnul nahlasiť, že tam mám notebook v kufru. Počuj, aj on to dal do kufra ten notebook, čo nesmie. Tak proste pretlak ako kot, stresy zase, že ho proste vyvolajú, že ho tam proste stopnú ako kot. Tak sme sa vrátili naspäť, jej to povedal. A ona, že možno to je problém, ale že možno keď to nenájdu na skeneru, tak že vás nezavolajú. Tak proste našťastie to nebol žiaden problém. Sadli sme v Prahe na lietadlo, prišli sme do Istanbulu, v Istanbulu sme vystúpili, no a sme išli počkať na let. Samozrejme, ešte jeden taký side príbeh, Svizo mal business klasu a business saloník. Takže 3,5 hodiny, čo sme boli na letisku, sme hľadali business saloník, a nenašli sme ani kokot. Svizo si priplatil za business saloník, kde mal byť tie 4 hodiny, kde sú proste kreslá, normálne telka, ja neviem čo je, že všetko. A my sme 3,5 hodiny hľadali business saloník a nenašli sme nič. No a koniec sme proste aj odleteli aj z Istanbulu, ale tam bol jeden taký problém. Proste sedeli sme tam už pred gateom a prišli nejaké nové z FBI typci, tí kokot, v kravatách s takými dokumentmi a každého jedného človeka sa pýtali informácie. Odkiaľ si, na čo ideš na Maltu, čo tam budeš robiť, papiere, povolenie do práce, potvrdenie o adrese a tak ďalej. Hovoríme, normálne, že som prehol to, ja myslím si, že ty máš niečo také, čo sa pýtajú ich. A on, že nie. A ja, že tiež nemám. Proste sme vymysleli príbeh, tiak scenár, že čo im povieme. A chodili a už to sa to blížilo k nám. A to kontrolovali tesne pred nami a pozreli sa na nás. A ja, že... A ja, že... Tycho, že čo teraz? A oni chybili rukou a išli preč. On mňa tak štuchol, že to proč nás neskontrolovali ako? Že to co je? A ja, že netuším. A normál, a to... Potom som zistil nejak svojou strašne detektívnou Among Us prácou, že oni kontrolovali tých a vypočívali len tých, ktorí neboli v Európskej únii, Kazachov, Uzbekov, pičoviny. Ale som zistil už vlastne, ak som nastúpil do lietadla, ale hovorím ti, tak som bol v strese aj nikdy. Jak sme išli na Maltu,
jak sme išli na Maltu, tak prisahám ti, že kilometr rada je málo, jaká bola do gateu. A my sme sedeli na kreslách a ja hovorím, že nemali by sme sa ešte postaviť už do rady, kurva svizo. Ja hovorím, že ja to nebudem stať tú radu. A on že však seď. Ja hovorím, kurva, že je 15 minút do odletu, ja sa neviem postaviť do rady. Tak ja som sa postavil, on stále sedel. Išiel som sa postaviť do rady, on sa postavil. A biznis klasou sa predbehol pred všetkých a odišiel do lietadla ten kokot. A ja som vstal kilometrovú radu, jak kokot s kufrom sám. A on proste prišiel úplne pred všetkých, povedal tomu stevardovi, ukázal, že je biznis. On mu len dvihol tú pásku, že poďte. A zavrel. A všetkých predbehol a už sedel v lietadle. Jak som mu tam proste kýval spoza skla, jak odchádzal do lietadla, ja som prešiel, jak Michael Scofield za pletivom, ty kokot, čo bratovi kýval. Alebo opačne. Nastúpili sme aj do lietadla na Maltu, samozrejme v pohode. Vystúpili sme na Malte, samozrejme vystúpime, hovorím, že už nemôže byť žiaden problém. Vieš, čo sa stalo? Asi 20 doktorov. Takto na nás čakali, ty kokot, aké by nás išli operovať. A ja že, ty kokot, čo zas? Prehliadka je kokot a delili ľudí. Proste delili, normálne doktor s rúškom, mal tu ešte bielý plášť, neviem, stetoskop, ty kokot, čo tam mal ešte. A delili ľudí, na, normálne jak v koncentráku, že na tí, ktorí idú na test a tí, ktorí nie. Pozerám, joj, tá svizo po piči, on prešiel nič, nič od neho nepýtal, no mňa prefrčal, jak nič, idem ja. Čo sa môže stať? On je, hello sir, hello. A ja že, hello, everything's good, PCR test. Dal som mu. Čo sa mám, OK. Give me travel form document. Dal som mu. Everything's good. Here is the problem, sir. No address for Malta. You staying on Malta? No address here? Hovorím, I don't have one yet. Hovorím, this is the problem. You need one. You need to sign here address where you going to stay. Čo mám robiť? Volám svizovi. Počujem a sem. Hovorím, že on od mňa chce adresu. A že ty si nič nevypisoval? Že on hovorí, že nie. Hovorím, že pošli mi niečo. Hocičo, hociakú adresu. Tak mi niečo poslal. Pozerám na ten obrazok, nejakú garáž, servis tam bolo. Hovorím si, jebem na to, mám piči, otvoril som to, napísal som tam tú adresu, proste nejaký servis, ty koko, to je tu oproti. Niečo proste som tam napísal, behal som k tomu typkovi, hovorím tu, everything good? Oh, yes, you can go now, have a nice day. Otekal som preč, cez pasovú kontrolu, dal som mu tam pás, blablabla. Prešiel som, hovorím si, yes, ty koko, zobral som. Išli sme na tie kufre, na tie veľké, čo idú lietadlom spodkom. Dobral som kufor. Jo, ja už hovorím si, tu som mal takú malú taštičku a už si ideme na Bolta. Už si ideme na Bolta a zrazu proste... A pred pasovou kontrolou, jak som stresoval s tou adresou u toho doktora, ja som tam nechal ten vyjebaný kufor s príručnou batožinou. Hovorím si, že to je v píči skurvenej. Začal som behať cez malské letisko krížom, spotený v koženke. Normálne jak Tom Cruise z Mission Impossible. Hore schodmi. Prišiel som tam, no maj šimikom. Pozerám na to, už tam boli len posledné dvaja ľudia a hen ten SBS kar. Pozerám na mňa, počúvaj, on mal vážny signál, začal sa smiať ako kot. Hovorí, here is your legister. A ja že, ty píčo. Zobral som ten kufor, vyšiel som vonku. Hovorím, čo sa, už nič. Už len posledné, čo potrebujeme, zobrať Bolt a dostaviť sa tu. Tak som teda zavolal Bolt, pozrel som mapku a už prišiel tam nejaký holohlavý proste nabitý, jak bulica vyzeral proste, jak z väzenia nejakého. Hovorím, že tu máme nejaký Hyundai Tucson, že on je tam, hovorím, pozriem na ten telefon, že je tam, že ideme za ním. Zobral som kufre, svizo zobral, my obidvaja proste spotení, normálne zadýchaní, ideme za ním asi 500 metrov. Volá mi ten kuriér, že už som tu, už mu hovorím po anglicky, že už som tu, že give me one minute. Rušil som mu telefón, pozrel som na ten Bolt a my sme šli úplne opačným smerom. My sme šli asi 500 metrov opačne, nie k nemu, ale proste preč od neho. Tak sme s tým kuframi, no ma je utekali ako kot, naspäť k nemu. Tak sme tam najebali kufre, sadám proste na miesto spolujazdca, otváram dvere a svizo, hej ty kokote, opačne. Pozerám na mňa, pozerá ten vodič, hovorím, že čo ti je, už sadám do... Kúkam na cez ten sklo a tam je proste volant vodiča. Hovorím, že... Čo to je? To čo je za oný Decepticon skurvený?
Proste oni majú opačne volán na druhej strane, tak som to obišiel celé, som tam sadol. No a celú cestu som mal Monka S v hlave, že chodíme v protismere normálne, som bol v strese, normálne ma striaslo, ty píčo. Vysadil nás tu, prišli sme hore a už tu boli manažeri, majiteľka bytu, my totálne rozjebaní, proste v píči, aké by nás normálne rozkopali niekde na ulici. Tak sme tu podpisovali papiere, riešili internet a tak ďalej. Riešili sme internet a tak ďalej a sme tu.